Pustím to ešte raz. Sančaník, ideme na Sančaník. Je druhýkrát v živote. Ideš koľkýkrát v živote na Sančankovsk? No a bože, takéto číslovky mi nemôžeš dávať, či hádanky. Neviem, asi piatýkrát. Ale to je jedno, proste som vytočený, som druhý týždeň v Kanade a asi druhýkrát som iba na cestách a proste som asi celkovo šoferoval na cestách iba hodinu a proste mne už, ja mám také nervy na týchto ľudí tu na, akože to je niečo neskutočné. Sú to nás ľudia, ktorí sú totálne retardovaní a proste mali by byť zatvorení, ty kokos, niekde v izbe bez okien a bez dverí. A nie, ty kokos, šoférovať. Ideme hore. Vyšlo nám to, ľudia goknú! Ten môže takto pozerať. No tak ja mám zrovna slupík, ale to pozerá. Čaute. Takže ja vám poviem presne, čo sa dneska stalo. Ráno som vstal, obliekli sme sa, išli sme na ferinu. Z Vancouveru sme prešli na druhú stranu na Sančankovs. Mali sme parádne pojazdíky v lese. Minulý týždeň bol Crankworks a toto je v podstate iba taký vyčilovanejšia akcia, kde si vlastne všetci ľudia z tej akcie môžu konečne tak mentálne oddychnúť a iba tak pošrediť s kamarátmi. Takže tak, poďme sa pozrieť spolu, ty kokos, ako tu vyzerajú tieto všetky skoky. Fú, kokos, nikdy v živote som nevidel, že by niekto bol vo vzduchu tak dlho ako týto, okrem kozmonautov. A že vraj ešte pokračujú tie traily ďalej, ja som tu prvýkrát, takže som zvedavý, ako to vyzerá. Viete, čo je najlepšia kombinácia, čo sa týka freeridu alebo takéhoto štýlu bajkovania? Takéto autá. Krása. Hraný rock crawler. Zaparkovaný nejaký psychopatický Dodge Camper. Tam je ďalšia svinia. To nie je o čom. Proste, čo sa týka freeridu, tak proste tam nie sú nejaké lambáty, kokos. Sú proste dve základné veci. Treba mať brutálny offroadiak a treba mať metal pustený. Death. Yes, boys! Hey! Metal, ty kokos. Ďalšia vec, čo chcem povedať je, že minulý týždeň bol ten Crankworks, čo som spomínal, lebo proste to je veľký, veľký event. A toto je v podstate taký vyčilovaný pojazd a všetci vlastne z celého sveta sú vlastne už tu na Britskej Kolumbii, takže sa zorganizuje takáto akcečka, takže tu nejde vôbec o nič, iba si tu vlastne ľudia jazdia, ako keby boli niekde na záhrade. Hey!
Dobre, počúvajte, tu ešte jedna brutálna vec. To je niečo neskutočné, aký je toto rozdiel. To je rozdiel noc a deň, čo sa týka Crankworxu. Prídem na Crankworx do Whistleru, hrá tam techno. Proste všetko je tak extrémne komerčné a tu na celý ten nádych tohto, ani to nebol ani pretek, to bol iba pojazd, mal taký vynikajúci nádych, že všetci tu na boli iba vyčilovaní, všetko sa parádne pojazdilo. Hello! A teraz už zapadá slnko, chalani jazdili od jednej, je 7 hodín, všetci sú vyšťavení na bomby a už iba chillíme. Takže je neoficiálny koniec preteku a už sa len tak popijeme pivko a dneska večer ešte budeme popíjať viac pivka. Pustím to ešte raz. What the fuck? Come on, come on, come on.